Zemiak a jeho život part. Jeden zemiak, ktorý chcel byť slávny. Bol raz jeden zemiak, ale nie obyčajný. Bol to zemiak s ambíciami, ktorý sníval o sláve. Každý večer, keď sa chystal spustiť svoje korene do chladnej hliny, si vravel, jedného dňa budem viac než len príloha k pečenej krkovičke. Bude zo mňa legenda, influencer, mem, a nie len ďalší zemiak v polievke. Tento zemiak mal plán. Plán, ktorý zahŕňal Instagram, YouTube a samozrejme TikTok, pretože vie, že sláva už nečíha len v hollywoodských svetlách, ale aj na mobiloch detí, ktoré si pred zrkadlom robia tanečné výzvy. A tak, bez váhania, vstal zo zeme a rozhodol sa ísť za svojím snom. Ale cesta za slávou nikdy nie je ľahká. Zemiak sa nevedel rozhodnúť, či sa chce stať reperom, modelom alebo kuchárskym guru. Napísal teda na TikTok. Jo, ja som zemiak, taký chrumkavý a šťavnatý, pozeraj na mňa, som túto planetu spálil jak pečené hranolky. Bohužiaľ, dostal len 2 lajky. Jeden bol od jeho mamičky, z nejakého dôvodu si omylom dala like na všetko, čo jej vyšlo na feed, a druhý od zmeteného paradajky, ktorá si myslela, že ide o recept na zemiakový guláš. Bolo to veľmi smutné. Zemiak sa však nevzdal. Nie, vždy, keď ho svet zhadzoval, hovoril si, je mi jedno, či som malý, hnedý a trochu plesnivý. Ja som ten najväčší zemiak v tomto celom koši. Moje sny sú väčšie než pečená kôrka na mojej šupke. A tak sa rozhodol vydať na cestu. S každým krokom sa jeho sny stávali realitou. Vzal si selfie tyč, vytiahol skúšobnú šálku zo staňolu, že si náhodou nezabudol na cool momenty na Instagrame, a odhodlane sa vydal do centrálnej kuchyne, kde sa mal stať kuchárskou legendou. Bohužiaľ, kuchyňa, do ktorej vošiel, bola plná pečených zemiakov. Všetci sa na ňo pozerali s očami plnými sklamania. Jeden z pečených zemiakov ho pokúšal zahodiť do fritíza, ale zemiak sa bránil ako skutočný hrdina. Nie, nemôžem byť len fritézou. Musím byť omáčkou, musím byť trendom. Zemiak si nakoniec zorganizoval selfie session priamo medzi pečenými zemiakmi. Stál pred panvicou a vravel, ak ma chcete vidieť, pozrite si môj nový projekt. S názvom Zemiak, ktorý chcel byť slávny. Tento projekt je najväčší, najchrumkavejší, najvychytenejší zo všetkých projektov. Moje jadro je väčšie ako ten váš starý telefón, ktorý si myslí, že vie fotiť. A tak si zemiak začal nahrávať vlogy. Vlog 1, ako byť slávny, aj keď si len obyčajný zemiak. Vlog 2, prečo sa všetci musia starať o moje zemiakové pocity. Vlog 3, nie, nebudem v polievke. Som zemiak, ktorý chce byť influencerkou. Ale prišlo prvé sklamanie. Keď mu jeho followers začali zanechávať komentáre, že je too basic a že jeho obsah je ako zlý recept na zemiakový šalát. Zemiak sa ale nezastavil a tak s hrdosťou napísal, nebuďte zlý, svet. Ja som tu, aby som dal do života trochu viac hranoliek a menej slz. A práve v tejto chvíli, pri páde do panvice s horúcim olejom, sa rozhodlo, že zemiak nikdy nevzdá svoju slávu. A tak začal nový zemiakový trend. Keď sa zemiak rozhodol robiť tanečné videá na TikToku, kde si skákal z prsta na prst a robil potato shuffle, ľudia ho začali vnímať ako skutočnú hviezdu. Časom sa dostal až na obálky časopisov a na vrcholy trendov YouTube. Zemiak už bol na vrchole. Ale aj tam, na vrchole slávy, si pamätal, že ak si zemiak, ktorý chce byť slávny, nikdy nezabudni. Že cesta k sláve je plná klíčkov a oleja. A to nie je zlé.